Čaute, ja som Cmelda a úplne narýchlo vám musím vysvetliť, o čo ide. Prvá vec, do Česka ideme na 42 hodín. Toto je ten vlog z Česka a vlastne čo tam idem? Idem si pozerať film najsledovanejších, pretože tu ich nemajú a ja som na to veľmi zvedavý. Tiež sa pôjdeme pozerať do Zetka, ale nebudem hovoriť, kde viac ideme, pretože ideme. Je asi tak 15 minút predtým, než máme vystúpiť a budeme v Prahe. Už som strihal na počítači ďalšie video, čo ste vy už samozrejme videli. Už sme sa ubytovali, teraz by sme sa ale išli nájsť do reštaurácie a možno by sme sa išli pozrieť ešte aj do Zetka, takže poďme. A čo sa stalo druhý deň? Ochorel som. Ale to mi nebránilo k tomu, aby som si dal takéto raňajky, aby som išiel do Zetka a pozrel si film najsledovanejší. A už som doma, ale je tu zo pár vecí, ktoré by som ešte chcel dodať k tomu vlogu, ktoré som tam nepovedala a na ktoré máme priestor teraz. Na začiatok by som chcel povedať niečo k tým najsledovanejším. Napríklad na stránke ČSFD majú iba 33%. Majú v tom filme celkom dosť veľa chyb, ktoré by chcelo opraviť, ako napríklad, že sa tam kamera celkom dosť triasla. Hovoria tam viac plusy ako minusy toho byť youtuberom alebo sledovať YouTube. Práve že ten film bol aj vyrobený pre tých ľudí, ktorí ten YouTube nesledujú, akurát, že keby som ten YouTube ja nesledoval, tak ho asi nepochopím. A ešte tu máme nakoniec zo pár vecí, ktoré s touto témou vôbec nesúvisia. Prvá vec je, že bude odklad streamu, lebo tento piatok tu nie som. A dokonca som tu s internetom dosť biedne, bude sa asi vybavovať nový, pretože tento je strašne spomalený. Takže livestream bude najskôr posledný deň cez prázdniny. Zajtra mám ešte natáčať halloweenský špeciál, neviem ako budem natáčať bez internetu. To sa samozrejme uvidí. Ale to by už bolo na dnes všetko. My sa vidíme na budúce. Cmelda vás zdraví a čaute.